Po 4 rokoch sa minulý víkend opäť konali voľby do vyšších územných celkov. K hlasovacím urnám pristúpilo minulú sobotu takmer 30% voličov Prešovského kraja a rovnako tak tomu bolo i v Levoči. Je to síce o polovicu viac než pri posledných voľbách, no aj takto nie je ani tretina zo všetkých voličov. Ako vidieť aj z našich záberov, svoje právo voliť využívala v prevažnej miere staršia a stredná generácia. Treba ísť voliť. Na to je, že by sme si zvolili, že by nám bolo dobre takedy. Dobrí ľudí zvoliť do neho. Ja som bola na Svetej omši a zo Svetej omši splniť si povinnosti, nielen občianske, ale aj kresťanske. Je skoro ráno, vy ste prišli voliť, čím to je? No, tým, že mi nie je jedno, čo sa tu deje. Dobre, chodíte pravidelne na voľby? Áno. Ja každý rok chodím a najradšej idem ráno, aby som si splnila svoju povinnosť. Čiže chodíte pravidelne? Áno, chodím. Volili sme voliť preto, lebo treba si splniť občiansku povinnosť. A bez toho si myslím, že ľudia aj hovoria, že nejdu, ale veľkú chybu robia. Lebo čím viacej voličov je, tým bude lepšie, tak ja si myslím. Nebývame tak ďaleko, že sme prišli medzi ľudí troška a že povolíme aj my. Chodíte na každé voľby? Áno. Vedie demokracia, teda občania sú vždy nespokojní. Teda čo si zvolíme, to budeme mať. Na rozdiel od predošlých 4 volieb, tieto boli vo viacerých rozmeroch iné. Okrem toho, že boli iba jednokolové, o 3 posty poslancov vyššieho územného celku sa tento raz uchádzal rekordný počet až 25 kandidátov. Prvá osudová chyba sa stala, že čo sa týka na poslancov do samosprávneho Prešovského kraja, je tých poslancov veľa, ale vodský okres, pokiaľ viem, mám vedomosť, má len 3 poslancov, aby sa nestalo to, že nakoniec mesto Levoča ako taká ostane bez poslanca a tie hlasy sa vlastne rozbijú, dostanú sa tam iní poslanci. Neviem, myslím si, že ľudia niektorí majú odvahu troška väčšiu, ako by mohli akože uspieť, ale to je na ľuďoch, koho si zvolia, ten tí budú. No. Kandidátov až bolo veľa, no a z tých som si vybrala, ktorých som považovala za správnych. Výnimočné pre Levočanov však boli tieto voľby najmä tým, že o post prvého muža župy spomedzi 12 kandidátov sa uchádzal po prvýkrát aj Levočan, navyše primátor mesta Milan Majerský. Vy ako Levočan prijali by ste župana, ktorý má pôvod tu v Levoči? Samozrejme. Vyšlo by tak, prečo by nie? Joj, táto by bolo super. Milan, no myslím si, že mladý človek, skúsený a náš Levočan, to by bolo super, ja si tak myslím, že aj Levočania asi budú ho voliť. Ja som išla voliť Milana, našho primátora a dúfam, že som urobila správne. Nebude chýbať ako primátor, keď bude županom? Určite bude, no ale tak možno to bude pre naše mesto nejaká výhra. V kutiku duše verím, že možno dojde k nejakej zmene. Bol by som rád, keby sa stal primátor našho mesta zároveň aj županom. Verím, že by to malo veľký prínos pre samotné mesto a pre občanov. Ja si myslím, že samozrejme, že pomôže, že je ten najpovolanejší tu Levočan, ktorý by tej Levoči pomohol. A nevadilo by to, že by už nebol primátorom? Možno aj áno. Či by chýbal ako primátor, lebo ak sa vraví, že každý je nahraditeľný a všetko sa dá poriešiť, ťažko mi je teraz na to odpovedať. To, v čo mnohí iba dúfali, sa napokon stalo realitou. Levočania, ktorí v sobotu prišli k volebným urnám vo všetkých 11 okrskoch, až v 65% dali svoj hlas práve jemu. A urobili tak nie len oni, ale aj obyvatelia celého okresu Levoča i ďalších 8. Športovou terminológiou povedané, Majerský vo volebnom súboji v percentuálnom vyjadrení zdolal doterajšieho župana Petra Chudíka v pomere 40-30. Chudík zvíťazil len v 4 menších okresoch Snina, Stropkov, Svidník a Vranov nad Topľou. Celkovo síce získal hlasy takmer 55 000 voličov, no Majerského ich podporilo viac než 72 000. Ako kľúčový sa ukázal volebný obvod Prešov, v ktorom získal navrch viac než 10 000 hlasov. A prekvapením bola aj jeho volebná výhra o takmer 900 hlasov v Chudíkovom rodnom obvode Sabinov. Prehra, ktorú pravdepodobne nečakal ani samotný Peter Chudík. Toho sme spoločne s Milanom Majerským zachytili 23. mája na vyhlasovaní ankety Žena a muž roka okresu Levoča a bolo to presne v deň, kedy predseda KDH Alojz Hlina oznámil Majerského kandidatúru. Ja som to hneď na začiatku definoval, že nekandidujem ani proti Chudíkovi, ani proti Smeru. Kandidujem preto, aby som ponúkol nový pohľad na to, akou cestou má ísť tento kraj.
a ide hlavne o to, aby naozaj bol to kraj, ktorý je krajom pre všetkých. Chcem ísť cestou dialogu, konštruktívnych návrhov, riešení v spolupráci so všetkými poslancami, ktorí sú zvolení. Novozvolenému predsedovi blahoželáme, no voľby za poslancov vyššieho územného celku už pre Levoču tak dobre nedopadli. Spomedzi 13 tunajších kandidátov sa do župného parlamentu nedostal ani jeden. Okres Levoča v ňom najbližších 5 rokov budú zastupovať mimolevočskí kandidáti, a to dvaja doterajší poslanci Vladimír Ledecký a Miloslav Repaský. Tých doplní staronový poslanec Vúdsky Potradčan Jozef Bača. Náplasťou na volebný neúspech tunajších kandidátov môže byť snáď len to, že Jozef Bača je pôvodom Levočan. Metropola východu ožije módou. Košice Fashion Week vstupuje do 4. ročníka a opäť prinesie návštevníkom kasárni Kultúrparku jedinečné módne zážitky. Myslím si, že už svietime na mape fashion, pretože je to medzinárodný projekt už s presahom cez Košice aj cez celé Slovensko. A ja sa veľmi teším, že práve lokálne módne návrhárky majú na tomto Fashion Weeku, na tomto podujati možnosť prezentácie. V programe sú zastúpené známe zahraničné značky, aj nové kolekcie renomovaných slovenských návrháriek. V letošním roce budou mít takové 3 zásadní zahraniční značky svoji prezentaci. To je Mango Opening Party, která už se velmi povedla v minulém roce, takže ji v letošním roce budeme dělat znovu. V rámci Košice Fashion Weeku v pátečním večer bude módní přehlídka módní značky BCBG Max Asria, která je překrásná, úžasná, velmi úspěšná v zahraničí, a módní přehlídka Alize Fashion House, což je multibrandový obchod, který prezentuje ty nejvybranější módní značky ze zahraničí, jako je Valentino, Victoria Beckham a další. Módnymi trendami na obdobie jesen-zima 2017-18 prevedú návštevníkov návrhárky z Košíc Zuzana Haková, Ida Šándor a Jana Polak. Bude to kolekcia zložená z takých 3 minikolekcií, od takej šovky, takej nejakej veľmi kreatívnych vecí až po takú nositeľnú modu. Takže sa veľmi teším, že to bude také zaujímavé spojenie. Dlhšiu dobu sa červená nepoužívala, zase vlastne prišla do mody tá červená. Takže to je taká vychytávka moja vlastne na túto sezónu. Čo sa týka strihov alebo vlastne nejakého takého prevedenia, tak samozrejme ja preferujem jednoduchosť. Je to také viac účelové, aj sú tie veci potom nadčasové. Košice Fashion Week podporuje aj jedinečný medzinárodný startup pre mladé talenty. Odborníci na módu a dizajn vybrali 2 návrhárov z každého štátu Vyšegradskej štvorky a tí svoje kolekcie predstavia verejnosti. European Fashion Accelerator je vlastne vytváří takové ako trošku jednodušší přemostění mezi tím akademickým prostředím vysokých škol a tou opravdu jako realitou módního světa. S těmihle návrháři my budeme dělat různé workshopy, přednášky a další aktivity, abychom jim pomohli vlastně v tom dovzdělání, v těch věcech, které oni si z té školy neodnesou. Mně takýto podobný projekt velmi pomohl a mi naštartoval vlastně kariéru, tak proto se těším, že se něco také bude organizovat aj tu. A určite to pomôže mnohým mladým talentom, alebo aj zdokonalí nás, profesionálov, pretože bude obsahovať rôzne workshopy. Svoje výtvory predvedú aj malí školáci, ktorí tvoria v rámci projektu Fashion Kid Lab. Stretávajú sa raz týždenne v priestoroch K13. Výsledky ich práce uvidíte v sobotu o 14. Asi je to najlepší spôsob, ako tým deťom ukázať inú cestu, iný rozmer, iný pohľad na svet. Deti sú sebavedomé, sú zodpovedné za svoje rozhodnutia a samozrejme stávajú sa stále šikovnejšími a šikovnejšími, takže som rada, že aj toho roku predstavíme viacero kolekcií, ktoré sme vytvorili tu na u nás vo Foxtrote. Vybrané dizajnové kúsky rôznych značiek si budete môcť zakúpiť v pop-up store v kasárni Kultúrparku. Košice Fashion Week štartuje 7. novembra workshopom Ľubice Jakušovej na tému, ako úspešne rozbehnúť lokálnu módnu značku. V predposledný októbrový štvrtok v dobednejších hodinách sa priestory denného stacionára v obci Koškovce zaplnili. Už po tretíkrát sa tu konali tvorivé dielne. Opäť úspešne a veľmi veselo. Už v úvode pri predstavovaní hostí sa ženy z folklórneho súboru Kudzel z Dlhého nad Cirochou na pódiu nečakane rozospievali. Stretnutím rezonovali slová mota Láska nepozná starobu a srdce nepozná vrásky. Tvorivé dielne aj v tomto roku pripravila dvojica aktívnych žien,
Jana Karľová a Jana Partiková. Sa pod jednou strechou vlastne stretli viaceré generácie, viaceré komunity, aby si pripomenuli to, čo bolo hlavné kedysi v minulosti, čo živilo rodiny rómske aj nerómske, remeslá, na to sú zamerané dnešné tvorivé dielne. Už tradične bola výborná spolupráca so starostom obce i riaditeľom miestnej školy. Organizátorky mali určite dobrý nápad, pretože takéto medzigeneračné stretnutia prinášajú množstvo príležitostí. Atmosféra veľmi priateľská, žičlivá, bol som milo prekvapený. Program pre našich starých rodičov, pre naše babky, ktoré sa snažíme spájať s mladšou generáciou, aby sme zapojili aj deti do ich života, aby sme im trochu vyplnili ten čas, ktorý majú v starobe, aby ho trávili zmysluplne. Stacionár spravovaný obecným úradom navštevuje denne 40 dôchodcov. Aj pre nich bol pripravený kultúrny program. Dievčatá a chlapci, súčasní i niekdajší žiaci špeciálnej základnej školy v Humenom, si na pódiu zatancovali i zaspievali. Na tvorivé dielne a príležitosť sa prejaviť sa vždy tešia. Sa neskončia jedné tvorivé dielne a už sa deti pýtajú, kedy tu naspäť prídeme a chcú hlavne tancovať, spievať a hrať na hudobných nástrojoch. Celé do obedie sa nieslo v znamení dobrej nálady a pohody. Záujem o tradičné remeslá bol veľký u školákov i dospelých. Páči sa mi, že sa nájdu takí staršie babičky a ukazujú nám, že jak sa to robilo niekedy a ja sa k tomu chcem priučiť teraz. Dobre, pekne, páči sa nám to. Vidíme, jak sa tkali takedy pokrovce, tu pani jak striha tu tie handry, deti robia košíky. Sme veľmi prekvapení, že je, aký je o to zájem. Hlavne tí starší, tí mali len obdivujú, obzerajú, ale tí starší sa zapájajú a proste dávajú do toho srdce. Vidno, že tie spomienky sú pre nich veľmi čerstvé, ako krásne a na detstvo spomínajú. Je to veľmi pekná myšlienka. Som rada, že zišlo sa tu veľmi veľa ľudí, rôzne vekové kategórie a skutočne som milo prekvapená, ako pri každom stole sa s chuťou, s elánom pracuje. Pani Blažníková, niekdajšia dlhoročná učiteľka, sa venuje vo voľnom čase práci s hlinou. Jej remeslo prilákalo mnohých. Dievčatá sa zapájajú, sú veľmi aktívne a počúvajú na slovo, pritom nám vyhráva muzika, takže skutočne veľmi vydarená akcia. Za ďalším stolom sa vytvárali prútené výrobky. Rušno bolo i pri výrobe prsteňov z dreva. Predovšetkým páni si so záujmom skúšali vyhotoviť korito. Niekedy to ovládal každý jeden gazda. Si vyrobiť korito, myštičku, lyžičku, všetko si dokázal gazda vyrobiť sám. Či krosna, gazdovia boli všestranní. Nieko sa nám to vytratilo a chceme to ľuďom naspäť, tým deťom, mladým a aj tým starším pripomenúť, ako to kedysi bývalo. S veľkým zanietením bolo predvádzané typicky ženské remeslo, tkáctvo. Potešili nás svojou prítomnosťou žienky z folklórnej skupiny Kudzeľ z Dlhého nad Cirochou, ktoré nám ukážu to prastaré remeslo po našim také tkanie pokrovcov na starých krosnách a vysvetlia deťom, čo sú to ničelnice, čo sú to krosná, čo je to potočok, čo je to bardo. Prekvapením tohto ročných tvorivých dielní bolo podkúvanie koňa. Aj toto remeslo kedysi ovládal každý dobrý gazda. Do malej skupiny tých, ktorí to dokážu aj dnes, patrí zručný Kamil Kavčák z Osniny. Medzi hostí podujatia patrila Agnes Horvátová z Bratislavy z občianskeho združenia Romaneker. Táže ako miestnej školy vo svojej prednáške predstavila tradičnú kuchyňu Rómov. Jedna z aktivít sa konala aj v budove miestnej základnej školy. Tu sa maľovalo pod vedením výtvarníka Andreja Smoláka. Už samotná prítomnosť akademického maliara pána Smoláka je čosi, čo tu na škole ešte nikdy nebolo. Aj to, ako ich usmernil, ako im pomohol, ako im ukázal, ako ich vlastne naviedol na to, čo dnes majú robiť, stálo za to. Vo vestibule bolo ozaj veľmi živo. Každý pracoval štecom. Ich spoločným dielom bolo leporelo života. Avšak šikovnosť a tvorivosť detí i pedagógov bolo cítiť
v celom areáli školy, na vnútornej výzdobe i príjemnom prostredí malého parčíka pred školou, ktorý lákal svojimi zákutiami. V závere podujatia organizátorky vyzdvihli dvojicu chlapcov víťazov výtvarnej súťaže. Tretí ročník tvorivých dielní ukončili veselo, so spevom a tancom. Z Koškoviec Iveta Buradová. Tento zvuk bol ešte nedávno rajskou hudbou pre úzku skupinku nadšencov, ktorí prepadli neprofesionálnemu filmárstvu a pred 35 rokmi stáli pri zrode workshopu neprofesionálnych filmárov zo štyroch regiónov Šariš, Gemer a Bouspiš. Ja sa zúčastňujem v podstate od začiatku. Takže už som vlastne akože veterán. Aj keď zase ja som zastanca klasického filmu ešte a možno jeden z mála. Workshopu sa samozrejme okrem pána Sokola zúčastnili aj ďalší filmári zo spomínaných regiónov. Nedá sa povedať, ako nemeráme to v číslach, ale také štandardné, taká tá 20-ka zanietencov je tu aj tento rok. A potom vlastne tvorcovia už na vlastných schopnosti uvaženia chuti filmy dorobia a obyčajne ich prezentujú aj na filmovej prehliadke Cineama. Už druhý rok bol lektorom workshopu profesionálny režisér a kameraman docent Somoláni. Svojej úlohy sa ujal veľmi demokraticky. Nie je mojou úlohou ich presviečať, je mojou úlohou len sa baviť o veciach, čo viem, tak im poradiť, prípadne odporúčiť. A navzájom sa obohacujeme vlastne, lebo aj pre mňa je to iný svet, aký zažívam dennodenne v práci. Podľa slov lektora by sa takéto workshopy mali organizovať všade a častejšie. Dnes je u nás fotoaparátová kamier veľa, ale málo je tých vyvolených, ktorí urobia naozaj taký ten príbeh s titulkami, od titulkov po titulky a vo vnútri sa niečo odohráva. Zásady konzumnej spoločnosti žiaľ cítiť aj medzi mladými filmármi. Stále mám pocit, že niečo mám kupovať. Zovšadiaľ sa to na nás rúti. Taký gimbal, taký objektív, to není dobré, to není dobré. A medzi tým veľa ľudí zabudne na to, že tú kameru alebo ten aparát majú na to, aby s tým niečo aj nafotili alebo nafilmovali. Po natočení suroviny v obci Danišovce sa účastníci workshopu rozdelili do pracovných skupín, kde materiál spracovávali. Pracujeme na takom filme, ktorý by mal opisovať, aký je bežná sobota v Danišovciach, ako čo sa deje. Je to vec, ktorá určite prispieva k ďalšiemu rozletu a školeniu týchto hlavne mladých filmárov amatérskych z tohto regiónu. Medzi účastníkmi sme zazreli aj reprezentantku ženského filmárskeho uhlu pohľadu. Myslím, že to technologické spracovanie je skôr domenou mužov stále. Čiže skôr, ak teda sa bavíme o tom ženskom, mužskom pohľade, tak skôr možno ten obsah. Tak ako poznamenal docent Somoláni a shodli sa všetci. Dobré filmy sa dajú robiť aj s veľmi lacnou kamerou, ak sú v správnych rukách a ten, čo je za kamerou, vie, čo chce. Najkrajšiu predzáhradku v Košiciach majú na sídlisku Dargovských hrdinov. Je výsledkom práce pani Márie, ktorá sa o ňu stará spoločne so susedmi. Každý týždeň to musím s tým narábať, aby to vyzeralo pekne. No a samozrejme muškaty, kvety, aké mám, tak dosadzujem zase do črepníkov. Na kvet nasadila som zase na ten ozdobný stromček, čo máme ako pred blokom a sme nasadili podľa možnosti, aké kvety sú cez sezónu. Z jednej strany máme 5 hejby ako z prvého schodu a z druhej strany po celé, ale i 49. Originálne si svoj balkón v rodinnom dome skrášlila pani Beáta. Jej domácou kutilkou rada pracuje aj v záhrade. Cenu za ňu prevzal jej syn. Do súťaže ju prihlásila suseda. O všetko, ona sa stará, ona keď má voľný čas, ona vždycky ide na balkón, o kvety a dnuka máme kopu, ona sa stará o to samozrejme. Keď sa dozvedela, že vyhrala druhé miesto, ale bola nesmierne rada, ale tak predsa chcela prvé miesto, ale
aspoň mať nejakú motiváciu na ďalší rok. Do súťaže sa zapojila aj pani Margita. Pravidelne si svoj balkón vyzdobí kvetmi rôznych farieb. Išlo mi o to, aby čím dlhšie išli dole z bezpečnostných dôvodov, lebo bezdomovci sú tam. Takže ja fakticky kvôli tomu som pestovala. Som mala aj na okne v kuchyni a podarilo sa. Veľmi pekne, každý to obdivoval. Pekný balkón či okno je radosťová s pestrením bytu, v ktorom človek býva. Na Ťahanovciach však vytvorili skalku, ktorá udivuje všetkých okoloidúcich. Starajú sa o ňu manželia Popičovi už 4 roky. Hovorím, väčšina sa poďakuje, to je veľmi príjemné, že prídu, sa usmievajú, chodia sa fotiť, veľa ľudí tam, a normálne raz ešte aj manžel, také svadba bola a mladom manželia prišli sa tam fotiť, no tak to ja som len ľutovala, že nemám ja foťaka, že nafotím, že čo to tam sa deje. O skalku sa stará pani Mária podľa nálady a podľa potreby v lete aj 3-krát týždenne. Jej práca zaujala aj primátora mesta, ktorý jej udelil špeciálnu cenu. Som veľmi rád, že ľudia aj takto vlastnou aktivitou skrášľujú naše sídliska, naše balkóny a priestory medzi nimi, lebo každý rok sú Košice o to krajšie. Do súťaže o najkrajší balkón prišlo takmer 60 fotografií. Zapojili sa obyvatelia všetkých mestských častí. O víťazoch rozhodla porota zložená zo zástupcov mesta a správy mestskej zelene. Každým rokom sa tá súťaž stále viac zlepšuje, je stále veľa nových návrhov, podnetov. Tak, jak pani vravela, že vlastne táto skalka sa využíva aj na to, že sa ľudia tam chodia fotografovať, manželia, aj okolití ľudia, vlastne spolupčania sa zapájajú, chodia im pomáhať. Čiže to je asi cieľ tejto súťaže, ako byť príkladom tým ľuďom a zároveň, aby ostatní ľudia sa zapojili do toho skrašľovania prostredia, ktoré vlastne patrí nám všetkým. Traja víťazi získali poukážky na nákup záhradníckeho materiálu v hodnote 50, 100 a 150 eur. Na rozhraní oddychovej zóny a parkoviska v areáli Mariánskej hory pribudla v minulých dňoch socha Panny Márie, ktorá je darom veriacich z obce Kozárovce pri Leviciach, pre ktoré bola pôvodne vytvorená. Prvé momenty boli, že bude v Kozárovciach. No, tam chceli vymeniť takú staršiu sošku a nakoniec tomu určití ľudia nechceli, že aby sa tá staršia socha odstránila. Tak tá socha stála vlastne u mňa 5 rokov a za tých 5 rokov sme hľadali nejaké miesta a stále niečo prišlo do toho, že to akurát zase nebolo možné. Tak potom sme sa nakoniec rozhodli, že to darujeme ako obci a farnosti a cestou KDH sme navrhli, že by to mohlo byť osadené na Mariánskej hore. Pán primátor sa toho chytil, pán Majerský, dohodli sa s pánom dekanom a nakoniec sa socha stojí tu. Čiže my teraz práve sme boli nešťastní, že 5 rokov to stojí a neslúži, ale nakoniec nebanujeme, pretože sme našli najlepšie miesto na Slovensku. Lepšie miesto ako nemôže byť ako Levocká hora. V podstate je to dar obyvateľov obce Kožarovce, pána Benčata, ale vlastne všetkých tých spriaznených duší, ktorí chceli toto putnické miesto skrášliť, spríjemniť, a táto môžeme nazvať ružencová záhrada alebo oddychové miestečko pre tých, ktorí hneď prídu, tak majú vlastne aj taký uvítací bod, keď vystúpia možno z auta alebo niektorí, ktorí prídu peši. Autorom sochy je slovenský výtvarník Peter Mesároš. On je Rybničan, to je zo susednej dediny, mladý, ale veľmi šikovný tento sochár. Má diela také napríklad na Podevínom, čo je tam reža, čo tam chodia prezidenti a návštevy medzištátne, tak to je on autorom toho. Sice je to 5 rokov, ale vidíte, miesto je nádherné, takže oplatilo sa čakať. A tá história, sa venujem kresťanskej tvorbe, takže hlavne sochy Panny Márie, a myslím, že toto je veľká podsta pre mňa, keď sa nám podarilo dostať sochu až sem na toto posvätné miesto. Ako prezradil hlavný organizátor celej tejto darovacej aktivity, aj napriek tomu, že autor sochy i jej terajšie umiestnenie sú pevným putom viazané k Slovensku, socha vznikala a bola vyrobená v ďalekej Číne. V Číne, pretože to bolo ako lacnejšie. Peter Mesároš tam išiel, spravil tam hlinený model. Podľa toho hlineného modelu potom čínska strana urobila tú sochu komplet, aj tie nákresy na tie lavice, všetko. Kozárovčanmi darovanú sochu za prítomnosti levockého dekana a správcu farnosti monsignora Dlugoša posvetil spisky diecézny biskup monsignor Sečka. Svätá Mária je totiž matka viditeľného Krista, obrazu neviditeľného Boha, ale aj ona je obrazom, vzorom a príkladom cirkvi. Obrazom, v ktorom cirkev s radosťou rozjíma o tom, čím sama celá túži byť.
S vnútornou pozornosťou a nábožnou horlivosťou usilujme sa mať účasť na tomto posvetnom obrade. Na akt posvetenia sochy okrem domácich prišli na dvoch autobusoch aj pútnici z Kozároviec, ktorí v sichravom počasí zažili doslova symbolické privítanie. Aj keď k zime prišli, tak slniečko vykuklo. Sme sa veľmi potešili, lebo celou cestou pršalo, snežilo, tak sme sa tešili, že Panna Mária nás čaká a víta na slniečkom, lenže teraz akýsi oblak prišiel, tak dúfam, že to vydrží bez dažďa, že aspoň nezmokneme. Sme hrdí na to, že sme to mohli darovať sem do Levoče. Mariánska hora krásna, s tým slniečkom to bolo ešte krajšie. Mariánska hora postupne mení svoju tvár a po rekonštrukcii príjazdovej cesty je pred fázou realizácie aj ďalší projekt. V krátkej dobe bude zrealizovaný projekt Svetlo z východu, to je cezhraničný projekt, ktorý je spustený cez Prešovský samosprávny kraj a určite treba revitalizovať, zveľaďovať a rozširovať tieto putnické miesta. Nie len o tieto záležitosti, ale aj o servis pre bežných putníkov. A po našej smrteľnosti poveď nás do radosti, aby sme ťa mohli chváliť v tom nebeskom kráľovství. Poznáme to všetci. Preplnené parkoviská, na cestách veľa sviatočných šoférov a zbytočná nervozita vo chvíľach, kedy by sme chceli byť aspoň na chvíľu v mysli s tými, ktorí nás navždy opustili. V tieto dni si všetci pripomíname našich blízkych, ktorí už nie sú medzi nami. A naozaj nastáva zvýšený pohyb ľudí. Ľudia cestujú po celom Slovensku, ale aj v rámci mesta. Keďže v takomto prípade sú väčšinou problémy s parkovaním, veľa ľudí sa presúva na autách, tak sme sa rozhodli od 1. do 5. novembra poskytnúť našu MHD pre všetkých, ktorí ju budú v tieto dni potrebovať využiť zadarmo. Sme presvedčení, že túto službu ocenia najmä naši seniori a tí, ktorí mestskú hromadnú dopravu využívajú. Túto službu iste ocenia všetci, no najmä seniori, ktorí túto výhodu budú mať už onedlho natrvalo. Áno, hovorili sme pred časom o bezplatnej doprave seniorov nad 70 rokov. To bude platiť od 1.1.2018, teda od začiatku budúceho roku. Tento benefit od 1. do 5. novembra, teda od stredy do nedele počas týchto sviatkov, sa bude týkať všetkých občanov bez obmedzenia. Rovnako nebude platiť žiadne obmedzenie ani na jednotlivé linky. Týka sa to všetkých spojov v rámci mesta a keďže spoj číslo 4 pokračuje do Smižian, tak po dohode s obecným úradom Smižany sa to bude týkať aj tohto spoja, teda môžu naši občania využiť mestskú hromadnú dopravu zadarmo v celom rozsahu. Ak aj hovoríme o doprave zadarmo, hlavne tí skôr narodení vedia, že na tomto svete nič nie je zadarmo. Po dohovore s prepravcom Eurobusom samozrejme náklady, ktoré sú s tým spojené, že bude táto doprava bezplatná, tak ju bude hradiť našim občanom mesto. Veríme, že táto správa potešila hlavne obyvateľov sídlisk, ktoré sú lokalizované v odľahlejších častiach nášho mesta a určite sa najviac správe potešia seniori, ktorí si už teraz v predstihu môžu vyskúšať, aké to je cestovať zadarmo. Ako sme vás už v jednom z našich predošlých vysielaní informovali, mestské zastupiteľstvo na svojom poslednom zasadnutí schválilo podpis memoranda o porozumení a spolupráci medzi mestom Levoča a spoločnosťou Východoslovenská distribučná. Symbolickým svedkom slávnostného aktu podpisu, tak ako to bolo zvykom v minulosti, bola minulý štvrtok zasadacia miestnosť historickej radnice. Levoča je 15. mestom, kde máme podpísané memorandum, máme rozpracované ďalšie 4 mesta. Podpis tohto memoranda vnímame ako taký dlhotrvajúci proces potvrdzovania si vzájomne prospešných vzťahov s mestom Levoča a potvrdenie ochoty spolupracovať ešte na užšej báze. Každá jedna spolupráca, ktorá smeruje k zjednodušeniu života alebo možno znižovania nákladov bežného obyvateľa našho mesta je dobrá a verím, že aj táto spolupráca bude zjednodušovať prístup a postup ľudí pri jednotlivých spôsoboch a formách
možno zazmluvnení pri zavedení elektrickej prípojky so spoločnosťou VSD. Toto možno je začiatok, ale výsledok budeme cítiť možno v priebehu tohto roka, začiatkom budúceho roka. A verím, že sa tento výsledok dostaví. Dôležitým aspektom podpisu memoranda je prepojenie dlhodobého plánovania investičných aktivít oboch partnerov. Aby sme sa vedeli synergicky spájať a mnohé veci, ktoré ak by sme postupovali separátne, by mohli byť finančne náročnejšie, vedeli sklbiť a zreálniť. Možno trošku približím viac. Predstavte si, že máme nejaké vedenie v lokalite, kde vy máte záujem environmentálne zlepšiť životné prostredie. Vieme, že naše vedenie bude potrebné rekonštruovať možno o 10 rokov. Vy to chcete robiť o 5 rokov. Ak máme tieto informácie, vieme sa na to pozrieť, vieme naše investície urýchliť tak, aby sme boli v jednom čase na jednom mieste spoločne, čo prinesie optimalizáciu nákladov jak na vašej strane, tak na našej strane. Východoslovenská distribučná by v Levoči mala v blízkej budúcnosti preinvestovať takmer 1 000 000 eur. Prvá elektrifikácia končila niekedy v 60. rokoch, keď sme pripojili poslednú obec na elektroenergetický systém. Odvtedy prešlo viac ako 50 rokov a teraz sme v etape, keď toto všetko musíme modernizovať. Musíme prispôsobovať novým požiadavkám, či už odberu, kapacitám, príchodu novým investorom, rozvojovým aktivitám samosprávy a environmentu a historickým oblastiam, ako je historické centrum mesta. Boliačkou väčšiny slovenských miest a obcí je nízkonapäťové elektrické vedenie visiace nad hlavami na elektrických stĺpoch. My sme historickým mestom a každý jeden kábel, ktorý je neskôr položený zo vzduchu do zeme, už ten sľad zlepší. A vzhľadom na to, že naozaj do Levoče prichádza stále väčšie a väčšie množstvo turistov, tento krok tomu iba prospeje. Z tohto dôvodu toto vyhodnocujem ako jedno z najlepších riešení. Stále však v pozadí podpisu memoranda rezonuje odpustenie vecného bremena, teda poplatkov za záber mestských pozemkov pri kladení rozvodnej siete do zeme. V horizonte 3 rokov chceme investovať, rozšíriť investície na území mesta Levoča takmer až na 1 000 000 eur. Ešte na druhej strane váh je ten osobitný zreteľ, ktorý vďaka tomu memorandu naša spoločnosť získa zo strany samosprávy, je možno 20 000 alebo 30 000 eur. Čiže tento pomer nie je taký, by som povedal, významný pre mesto, ale pre nás je to významný preto, lebo ukazuje nám, ukazuje našim vlastníkom, ukazuje našim akcionárom, že mesto skutočne chce byť partnerom a chce, aby sme tento región rozvíjali v spolupráci, vzájomnej synergii. Ako však obaja partneri podpisu zdôraznili, snahou oboch strán je predovšetkým zvýšiť úroveň poskytovaných služieb obyvateľom mesta Levoča. Košice dosiahli ďalší významný úspech. Stali sa súčasťou prestížnej siete kreatívnych miest UNESCO. Sú jedným zo 64 miest v 44 krajinách celého sveta. Sú jediné v tomto roku z východnej Európy so zameraním na mediálne umenie. V prestížnom klube sú Košice ako jediné slovenské mesto. Košice sa môžu prvýkrát vo svojej histórii hrdiť titulom UNESCO. Stali sme sa členom siete UNESCO kreatívnych miest a čo je na tom zvlášť výnimočné je, že tento titul sme dostali v oblasti mediálneho umenia a na celom svete je iba 14 takýchto miest. Titul nie je časovo obmedzený a prináša pre mesto množstvo pozitív. Okrem podpory kreatívneho priemyslu sa dostávame bližšie k spolupráci s mestami po celom svete, ako napríklad Linz, Tel Aviv, Sapporo či Toronto. Začnú sa vytvárať projekty, ktoré budú prepájať IT sektor alebo digitálne technológie s kreatívou a s kultúrou. To znamená, že bude viacej aktivít, ktoré sú založené na nových médiách a bude viacej medzinárodných aktivít. V tomto prípade už sa bavíme ako keby o svetovom networku, takže veľmi pravdepodobne sem bude chodiť oveľa viacej medzinárodných umelcov. Má to mimoriadny význam pre prezentáciu a image mesta, pretože byť mestom UNESCO naozaj niečo znamená a myslím si, že to bude mať veľký pozitívny dopad aj v návštevnosti kultúrnych, spoločenských podujatí alebo aj na zvýšenie turizmu v našom meste. Presvedčiť UNESCO o tom, že si titul zaslúžime, nebolo jednoduché. Rozhodli viaceré projekty, ktoré predstavila nezisková organizácia Creative Industry Košice. Medzi nimi napríklad vytvorenie kreatívneho centra, vznik tzv. Mestskej hry, oceňovanie mladých umelcov z partnerských miest či budovanie otvorenej galérie. Kreatívne centrum, či to je fyzická infraštruktúra, ktorá vznikne, ktorá bude podporovať zamestnanosť v kultúre a kreatívnom priemysle. Čiže tam automaticky sa predpokladá, že tí ľudia, ktorí to absolvujú, zase začnú naplňať ten priestor v meste a začnú byť viditeľní.
je naozaj nevyhnutná práca s mladými ľuďmi. Ja si myslím, že tam vlastne je, ako sa hovorí, pes zakopaný, respektíve to je ten oriešok, ktorý treba rozlúsknuť, lebo vidím tam stále, ale zo svojho pohľadu osobného, množstvo nevyžitej energie. A oblasť mediálneho umenia je natoľko univerzálna, že nemusíme sa baviť iba o umení, skôr možno o takom mediartovom myslení alebo prístupoch, ktoré dokážu byť zaujímavé aj v iných oblastiach. Vytvárame novú katedru zameranú na mediálne umenie, ktorá bude mať 3 ateliéry a tým sa vlastne rozšíri kapacita možností štúdia študentov a mladých uchádzačov o túto oblasť umenia. V Košiciach pracuje v IT oblasti vyše 10 000 ľudí. Pre tento sektor je značka UNESCO pridanou hodnotou, ktorá dokáže zvýšiť záujem investorov. Dnes sa naozaj ten dopyt po takýchto pracovníkoch, ktorí na jednej strane sú veľmi kreatívni a na druhej strane ovládajú aspoň také nejaké základy IT, je veľmi veľký. Čiže pre nás to znamená, že budeme motivovať mladých ľudí a motivovať ľudí, ktorí možno sa ešte chystajú študovať na to, aby sa venovali presne tejto sfére. Celá sieť má v súčasnosti viac ako 116 členov z 54 krajín. Každé kreatívne mesto sa orientuje na jedno zo 7 odvetví. Hudbu, literatúru, film, ľudové umenie a remeslá, dizajn, mediálne umenie a gastronómiu. Čoraz viac obyvateľov Slovenska dochádza za prácou aj na dlhšie obdobie a ich obydlia ostávajú neobývané. Klasické zabezpečovacie prvky zlyhávajú a je stále ťažšie zabezpečiť si svoj majetok pred zlodejmi. Iba monitorovanie priestoru kamerami nepomáha. Dôkazom sú aj tieto zábery. Okradnutý majiteľ síce má dokonalú predstavu o krádeži, avšak nie je mu to nič platné, pretože polícia doteraz nedokázala identifikovať zlodeja. Práve v takýchto situáciách, keď sú dlhodobo pracovne ľudia mimo svojho obydlia, je takmer neriešiteľné zabezpečiť dostatočne zodpovedne bezpečnosť obydlí. Napriek tomu existuje riešenie, ktoré môže byť veľmi moderným a veľmi efektívnym východiskom. Sú to tzv. Inteligentné dvere. O čo ide konkrétne? Inteligentné bezpečnostné dvere v prvom rade musia byť skutočne bezpečnostné, mechanické, aby ma chránili. Ale keď opustím svoj byt, sa prepnú do režimu, kedy sledujú priestor pred dverami samé, čiže napríklad chodbu. Pokiaľ sa mi tam prechádzajú susedia, dvere sú v kľudovom režime. Pokiaľ by však niekto zastal pred tými dverami, začal čokoľvek robiť a zdržiavať sa tam, okamžite spravia jeho snímok a hneď mi ho doručia na môj mobilný telefón. Pokiaľ je to niekto z rodiny, tak môžem byť v kľude, viem, že len tam prišiel. Pokiaľ je to však niekto, kto sa mi nepozdáva, môžem ten môj telefón hneď chytiť a vytočiť cez GSM sieť svoje dvere a začať s ním komunikovať. To však nemusí stačiť, ak zlodeji naisto vedia, že majiteľ nie je doma a dvere sú pre nich slabou prekážkou. Vtedy pomôžu iba dvere s viacerými bezpečnostnými prvkami. Dôležitou časťou, a to vlastne takou najdôležitejšou časťou, sú dvere ocelovej konštrukcie, zosilňovaného vnútorného rámu a dvojitej ocelovej platne. Veľmi dôležitým bezpečnostným prvkom zabezpečenia dverí je tzv. Bod do podlahy. Prečo je to také dôležité? Pri extrémnom páčení by niektorý bod zo zárubne plechovej mohol povoliť, ale tento jediný bod počas celého páčenia je natoľko silný a dostačujúci, že nedá sa v žiadnom prípade vypáčiť. Nuž a dôležitá rada na záver. Takže s týmito bezpečnostnými prvkami je to podobne ako s reťazou, ktorá je taká silná, aká je silná jej najslabšia časť. Tak, a tu doporučujem sa obrátiť na dobrého dodávateľa, s kým sa viem o tom poradiť, a on mi doporučí to, čo potrebujem, všetko, aby to tvorilo ten jeden pevný, až neprekonateľný celok. Pre televíziu Zemplín, Vlado Seman.
Na novom ušno-nosno-krčnom oddelení Trebišov poskytujeme špičkovú starostlivosť dospelým aj detským pacientom zo širokého okolia. Ponúkame vám komplexnú diagnostiku odborným tímom špecialistov a jednodňovú zdravotnú starostlivosť. Komfort zvyšujú krátke čakacie doby, doprava pacientom na výkon zdarma, Wi-Fi a voňavé prostredie. Objednajte sa na telefónnom čísle 056 66 60 522. Viac na orltrebišov.sk. Ak hľadáte chutné jedlo, príjemné prostredie a priateľský personál, v reštaurácii Grand v Michalovciach si zaručene prídete na svoje. V tejto malej, rodinne založenej reštaurácii sú ingrediencie vždy čerstvé a osobne ich nakupuje sám šéf-kuchár. Denne tak pre vás jeho tím pripravuje prvotriedne jedlá, ktoré si môžete vychutnať v klimatizovaných priestoroch historickej budovy Grand priamo na námestí srdca Zemplína. Pripravíme pre vás rodinné oslavy, firemné večierky a aj iné spoločenské akcie podľa vašich predstav. Zároveň vám ponúkame profesionálny catering a v rámci Michaloviec aj bezplatný rozvoz chutného obedového menu. Tešíme sa na vašu návštevu. Vaša reštaurácia Grand. Slovensko má za sebou pestrý volebný víkend. Účasť vo voľbách do vyšších územných celkov bola historicky najvyššia. Košický samosprávny kraj má nového župana a Sobranský okres už pozná svojich nových zástupcov v krajskom parlamente na najbližších 5 rokov. Začiatok novembra je časom, kedy si viac spomíname na našich zosnulých blízkych. Dušičkové obdobie obyvatelia Komároviec využili na posviacku nového pamätníka pre miestnych rodákov padlých vo vojne. Historicky najvyšší záujem voličov poznačil tohtoročné voľby do vyšších územných celkov od ich začiatku. Až 29,95% hlasovalo v sobotnejších voľbách o budúcom zastúpení na úrovni kraja. V Košickom kraji sa volieb zúčastnilo necelých 27% oprávnených voličov. Náš kraj bude v najbližších 5 rokoch pod vedením nového župana Rastislava Trnku. A Sobranský okres pozná už aj svojich zvolených zástupcov do lavíc krajského parlamentu. S najvyšším počtom hlasov bude novým krajským poslancom Martin Hrunka. Tento volebný úspech samozrejme potešil, lebo samozrejme, kto kandiduje, tak vlastne chce uspieť. Tie ponúknuté skúsenosti, ktoré som rozprával, že pred voľbami a kontaktoval sa s občanmi, ja som im to vysvetľoval, že taká nejaká politická dospelosť je asi tu a že mám záujem pracovať. A teraz je to vyjadrené, že nech sa páči, pracuj. Že celkom nováčik ako v týchto laviciach nemal by som byť kvôli tomu, lebo jednoducho jedno volebné obdobie som
pracoval v tomto parlamente po takej prestávke v 8 rokoch, kde sa nabrali nejaké skúsenosti. By som to vlastne chcel ponúknuť v týchto parlamentných laviciach pre rozvoj samozrejme nášho celého Košického kraja, samozrejme nezabudnú na náš okres Sobrance. Druhým zástupcom v samosprávnom kraji za náš okres bude aj v najbližších 5 rokoch Štefan Staško. Niekdajší primátor mesta Sobrance bude v zastupiteľstve Košického samosprávneho kraja pôsobiť už svoje 5. funkčné obdobie. Vnímam tento okres už trošku ináč ako primátor mesta, pretože vnímam ako regionálny človek, ktorý už pôsobí v štátnych lesoch a poznám život na tých dedinách, poznám problémy iné, ako kvarili mesto Sobrance, čo sa snažil poriešiť. Som trošku múdrejší a rozumnejší o tom, že čo by v tomto regióne potrebalo pohnúť. A je vecou šikovnosti poslanca, aby to dokázal presadiť, pretože stále existuje určitý centralizmus, stále existuje nejaké zoskupenie ľudí, ktorí v podstate sa snažia hýbať teda vietor tam, kde nie je potrebný. Tak sa budem snažiť, aby tá priazeň toho príjemného vetra, toku finančných prostriedkov a s počítaním so Sobrancami, jak s plnohodnotným okresom v rámci Košického samosprávneho kraja, aby bola priaznivá pre náš okres, pre našich občanov, pre nielen voličov, ale aj tých, čo neboli voliť. V okrese Sobrance volebná účasť prevýšila celoslovenský priemer. Hlasovací lístok vo voľbách odovzdalo viac ako 36% voličov. Pre nás je dôležité, že žijeme v tomto regióne a takisto nás zaujímajú veci, ktoré sú zverené Košickému samosprávnemu kraju. Preto sme sa rozhodli aj prísť a aspoň našim hlasom podporiť tých kandidátov, ktorí sa nám relatívne zdajú dobrí a ktorí by tieto veci mohli pohnúť správnym smerom. Každé voľby sú dôležité a zvlášť tieto, lebo tu si volíme poslancov pre náš región, ktorí môžu pomáhať nášmu regiónu. Po aktuálnych voľbách budú náš okres v Košickom samosprávnom kraji zastupovať dvaja poslanci. Ako vedia vzájomnú spoluprácu a zastúpenie nášho kraja v poslaneckých laviciach? Beriem to. Som rád, že takto je a sa teším. V období pred voľbami pre vás portál Sobranská televízia pripravil predstavenie kandidátov na budúcich poslancov za náš okres. S ponukou odprezentovať svoje nápady, myšlienky a ciele sme oslovili všetkých kandidujúcich a veľká časť z nich túto možnosť aj využila. Sledovať ste ich mohli a ešte stále môžete na stránke www.sobrance.tv. Kupčanie s rómskymi hlasmi na východe Slovenska malo svoje pokračovanie aj v Sobranciach. Takzvaní rómski obchodníci sa neštítili zazvoniť priamo na dvere potenciálnych poslancov. Cena jedného hlasu sa v deň volieb vyšplhala na 10 eur. V deň volieb, čiže 4. novembra 2017, som mal takú neveľmi milú udalosť, lebo ja som odišiel pre auto a v tom čase prišla neznáma pani, ktorá zazvonila na zvonček a ponúkala mojej dcere 10 hlasov po 10 eur. Tvrdila, že má so sebou 10 občianske preukazy a dokáže zabezpečiť aj tých 10 hlasov. Máme informácie aj ohľadne nejakej volebnej korupcie, len zatiaľ sa nepotvrdili. Ako neprišli sme do styku konkrétne s tou osobou, ktorá by to mala robiť. V čase volieb sme zaznamenali v rámci celého mesta zvýšený pohyb rómskeho obyvateľstva, čož v iných časoch to až nebýva tak markantné. Ale zatiaľ, ako vravím, ako som už spomenul, nestretli sme sa doteraz s konkrétnym prípadom volebnej korupcie. Polícia v súčasnosti preveruje viacero podnetov zo spáchania trestného činu volebnej korupcie, súvisiacej s víkendovými voľbami do vyšších územných celkov. Už o rok nás na Slovensku čakajú ďalšie voľby a existuje predpoklad, že takéto nekalé praktiky naberú ešte väčší rozmer. Prvý november si v našich kalendároch pripomíname Sviatok všetkých svätých, na ktorý deň na to 2. novembra nadväzuje pamiatka zosnulých.
So sviatočným obdobím na začiatku novembra sa nám spája tradičný novembrový zvyk návštevy cintorínov, ozdobovania hrobov, pálenia sviečok a spomienok na zosnulých rodinných príslušníkov a známych. Návšteva cintorínov v tomto období patrí k najstabilnejším prejavom všetkých vrstiev spoločnosti. Podľa starších zvykov sa v noci z 1. na 2. novembra na stole necháva časť večere a na hroboch sa zapaľujú sviečky. Kladenie vencov a kvetinová výzdoba na cintorínoch patrí k novším tradíciám. Vznik Sviatku všetkých svätých sa vo východnej cirkvi datuje už od 4. storočia. V západnej cirkvi to bolo o niečo neskôr v 7. storočí. Dôvodom úcty všetkých svätých bol fakt, že existuje mnoho svätých, ktorí nemajú svoj sviatok počas roka. Na Sviatok všetkých svätých nadväzuje pamiatka zosnulých. Ľudovo sa tomuto pamätnému dňu hovorí aj dušičky. Počas týchto dní naše kroky smerujú na cintoríny, kde upravujeme okolie hrobov, zapaľujeme sviečky a modlitbou spomíname na našich zosnulých blízkych. Aj táto tradícia má svoju minulosť. Modlitba živých pomáhala dušičkám očistiť svoje hriechy. Dušičkové obdobie v Sobranciach sa v tomto roku stalo vhodnou príležitosťou aj na posviacku nového hrobového kameňa, ktorý postavili v mestskej časti Komárovce. 1. novembra sa na Sviatok všetkých svätých Komárovčania aj s duchovnými farností oboch obradov stretli na miestnom cintoríne, aby novopostavený pamätník posvetili. S myšlienkou takejto prejavenej úcty a spomienky prišla miestna rodáčka. Sama má medzi vojakmi blízkeho príbuzného. Chceli sme urobiť takú pamätnú tabuľu, aby nám pripomínala našich padlých rodákov, ktorí padli v druhej svetovej vojne a sú pochovaní, ale nevieme kde. Mám príbuzného, ktorý padol, mamin brat. Stále sa rozprávalo o tom, že ktorí občania padli z obce, stále sa spomínalo na nich, ale keďže nemali pamätnú tabuľu, tak sme sa rozhodli tú pamätnú tabuľu urobiť. Na posviacke odzneli aj krátke životopisy mladých obyvateľov, ktorí zahynuli v nezmyselných bojoch druhej svetovej vojny. 5 padlých vojakov bez vlastného hrobu, z ktorých traja mali sotva 20 rokov. Rodáci žijúci v časti Komárovce na nich ani po 10 ročiach nezabudli. Medzi vojnovými hrdinami mala svojho príbuzného aj pani Anna. Mám tu otca, Juraj Ančovčík, padol v druhej svetovej vojne. Ja som mala 4 roky, keď otec zahynul. My sme na neho nedostali martyris. Hľadali ho Červeným krížom, ale vôbec sme sa nedozvedeli, že kde. Aj keď bola pani Anna ešte malé dieťa, na hrôzy druhej svetovej vojny sa dodnes pamätá. Pamätám sa, že jak to bolo, nie? Myšli sme hetka sadzi, nie sme nás brali. Bo to bolo tuta, nie? O Tyšicku my išli hetka na vozov, až za Michalovce, tam my išli až do jednej dediny, do Estrebia. A tam sme boli cez celú vojnu, potom už jak prešlo fronta, to sme ešte vracili domov. Od zrodu myšlienky iniciátori hľadali zdroje financovania svojho nápadu. Pamätník zo svojich zbierok podporil miestny ružencový spolok a časťou prispeli aj obyvatelia tejto časti mesta. Potom, ako sa im podarilo vyzbierať dostatok financií na realizáciu svojej myšlienky, začali po padlých krajanoch pátrať. Potom sme zisťovali od občanov, od príbuzných, čo vedia o tých padlých. Bolo to náročné, lebo to je už dosť rokov, niekoľko desaťročí. Bolo to ťažké zistiť a už mnohí si nepamätali a mnohí už tu ani nežijú v Komárovciach, že ich deti a vnúci sa už odsťahovali, nie sú tu, alebo aj zomreli. Takže bolo to dosť náročné, ale keď sa do toho zapojí viacero ľudí, tak spoločnými silami sme to zvládli a pomník je na svete. Myšlienku pietného symbolu na Komárovskom cintoríne podporilo aj mesto Sobrance. Pán dekan Rímokatolíckej cirkvi dnes hovoril, že táto pamätná tabuľa je dielom viacero ľudí. Prispelo k tomu, že sme sa tu dnes pri posviacke tejto tabuli stretli a som rád, že aj mesto mohlo prispieť. Chcem predovšetkým poďakovať tým, ktorí najviac prispeli, ktorí prišli s myšlienkou tejto pamätnej tabule. Ľudí, ktorí pochádzajú z Komárovca, ktorí padli v druhej svetovej vojne. Lebo treba povedať, že nie je veľa miest a obcí na Slovensku, ktoré by takéto pamätné tabule mali. S myšlienkou
postavenie tejto pamätnej tabule prišiel pán dekan Rimokatolíckej cirkve a Marienka Kačorová to z Komarevc a vďaka ním práve táto dnešná slávnosť tu bola. Myslím si, že aj slávnosť vybratie termínu tejto slávnosti bol veľmi vhodný. Stretli sme sa tu dnes 1. novembra na všetkých svätých, kedy si všetci spomíname na našich blízkych, známych ľudí, ktorí sme mali radi a ktorí už nie sú medzi nami. Venujeme im na našich cintorinoch tichú spomienku, zapalíme sviečku a vrátime sa spomienkami k ním. Aj tento skromný pamätník nech je symbolom nášho boja proti extrémistom, boja proti zlu, intolerancii národnostnej, náboženskej, etnickej, boja proti nenávisti, nezmyselnosť násilia v akékoľvek podobe. Pripomienkou zmarených životov týchto veľmi mladých ľudí dajme šancu mieru, láske, životu v plnej jeho kráse a neposlednom rade kresťanskému porozumeniu medzi nami. Novopostavený a vysvetený pamätník má byť spomienkou a zároveň výčitkou za mladé položené životy. Predstavte si ničím nerušený spánok. MG Plast. MG Plast. Milé deti, príďte na Mikuláša s Tárajkou a Popletajkom 3. decembra o 16. do obchodného centra Zemplín. Tešiť sa môžete na rozprávkové postavičky, súťaže a hlavne na Mikuláša s plným batohom sladkostí. Príde aj Snehulienka, Popoluška a Janko a Marienka. Nezabudnite, Mikuláš v obchodnom centre Zemplín v nedeľu 3. decembra od 16. Milé deti, príďte na Mikuláša s Tárajkou a Popletajkom 3. decembra o 16. do obchodného centra Zemplín. Tešiť sa môžete na rozprávkové postavičky, súťaže a hlavne na Mikuláša s plným batohom sladkostí. Príde aj Snehulienka, Popoluška a Janko a Marienka. Nezabudnite, Mikuláš v obchodnom centre Zemplín v nedeľu 3. decembra od 16. Čo tak nadeliť si aj v tomto roku? Poriadnu dávku poctivého roku. Maďarskí velikáni Omega sú späť, aby na koncerte The Best Of oslávili spolu s vami neuveriteľných 55 rokov na hudobnej scéne. Všetky najväčšie hity legendárnej skupiny Omega odznejú 16.12. o 19. hodine v Košickej Steel Arene. Lístky v sieti Ticketportal.
Anyanyelvünk ápolása, az iránta való szeretet kibontakoztatása, a nyelvhasználat fejlesztése, a kialakult készségek mérése és minősítése. Ezen célok mentén rendezik meg már 45 éve az Édes Anyanyelvünk nyelvhasználati versenyt középiskolás diákok számára. Kárpát-medencei döntőjének ismét Sátoraljaújhely adott otthont. A diákok idén is két kategóriában versenyeztek. Gimnáziumi és a szakképző iskolai tanulók külön-külön méret tettek meg írásbeli és szóbeli fordulókban. Nagyon fontosnak tartom tényleg, hogy ápoljuk a nyelvet, hiszen így társaim között is látom, hogy egyáltalán nem figyelnek rá, és nagyon erős az angol nyelv hatása, és teljesen összemossák a kettőt, és szerintem ez nagyon rossz, hiszen mi mégiscsak magyarok vagyunk, és beszélnünk kéne az anyanyelvünket. Az anyanyelvi verseny 4,5 évtizede alatt sok generáció felnőtt. Több mint 7000 diák bizonyította, oda kell figyelnünk magyar nyelvünk szép és helyes használatára. A verseny létjogosultságát bizonyítja, hogy idén is több mint 100, pontosan 132 diák jutott be a Kárpát-medencei döntőbe az anyaországi és a határon túli magyar oktatási intézmények tanulói közül. Az anyanyelvünkről a lehetőleg a gyerekek minél többet tudjanak, illetve a fiatalok. Nagyon fontos dolog az, hogy idegen nyelvet tudjanak. De ha a saját anyanyelvüket nem ismerik, annak szabályait, szabályrendszerét, szókészletét, az szerintem megnehezíti valamely idegen nyelv tanulását is. A szóbeli fordulón a diákoknak egy jól megszerkesztett, tartalmas és nyelvileg igényes 3 percben kellett beszélniük a bíráló bizottság által előre meghatározott 4 téma egyikéről. Ezek a következőek voltak. Itt ringatták bölcsőm, vallomás a szülőföldről, öröm vagy gyötrelem a mindennapos testnevelés, vitaindító előadás, élménybeszámoló családi körben a fesztiválozásról, tapasztalataim és gondjaim a köszönéssel, hozzászólás osztályfőnöki órán. Nagyon fölemelő beszédeket hallottunk, például a szülőfölddel kapcsolatban. Föltűnt, hogy hát elmondták az illetők, hogy ők melyik szülőföldjüket szeretik. Ezt azért mondom ilyen szép lassan, mert hát Erdély jött elő és Vajdaság. Egyik mi nem tudjuk, hogy a versenyzők honnan jöttek, hiszen csak egy sorszámmal vannak ilyenkor még ellátva, és a nevüket nem tudjuk, meg az iskolájukat. Ez nagyon szép volt, és a köszönésről is azért mondtak okos dolgokat, hogy gondot jelent a köszönés családon túl, családon belül nincs ilyen gond, úgyhogy rávilágítanak társadalmi problémákra. A szónoklatok témáit idén valóban úgy sikerült összeállítania a zsűrinek, hogy a fiatalok mindennapi tapasztalatai, érzelmei is átszőjék mondani valójukat. A szóbeli fordulón végig tekintve azt láttuk, hogy a határon túli magyar versenyzők többsége szülőföldjéről tett vallomást. Én a mindennapi ember egyszerűségével igyekeztem szólni a közönséghez. Próbáltam rávezetni a jelenlévőket arra, hogy egy kicsit gondolkozzanak el azon, hogy nekik mit jelent a szülőföld, az egészen az alapokig visszamenve, tehát, hogy a közvetlen környezetük mit jelent számukra, és ha belegondolnak, akkor hogy érzik magukat otthon, hogy milyen nekik otthon. Az Édes Anyanyelvünk nyelvhasználati verseny döntőjének díjkiosztó ünnepségét Széphalomban a Kazinci emlékcsarnoknál tartották, ahol a 25 legjobban teljesítő gimnáziumi és szakiskolai tanuló Kazinci emlékéremben részesült. Nagyon jó dolog ilyen nyelvhelyességi dolgokkal foglalkozni, és szerintem nagyon fontos, és nekem mindig nagyon fontos volt. Úgyhogy a felkészülés maga azért elég kemény volt meg megélni ezt a 2 napot, de nagyon megérte. A verseny izgalma mellett a diákok és a felkészítő tanárok számára könyvbemutatót, városnézést, illetve színházi előadást is szervezett a házigazda, Sátoraljaújhelyi önkormányzat, valamint az Anyanyelvápolók Szövetsége. Zemplín nepatrí medzi najbohatšie regióny Slovenska v tom materiálnom slova zmysle. V každom prípade je však bohatý svojimi piesňami, tradíciami a láskou k folklóru. Táto myšlienka opakovane zaznela počas oslav 60. výročia folklórneho súboru Zemplín.
Pozvanie na gala večer súboru v Michalovciach prijalo viacero generácií tanečníkov, spevákov i muzikantov. Kľúčovou osobnosťou počas 6 desaťročí existencie súboru bol jeden z jeho zakladateľov, ujco Michal Hvižďák, ktorý v tomto roku završil okrúhlu 80-ku. Predovšetkým vďaka nemu sa súbor Zemplín stal veľkou rodinou, ktorej sa láska k zemplínskym piesňam a tancom spojila s umeleckým majstrovstvom účinkujúcich. Vy ste si splnili mnoho snov v tejto oblasti, ešte nejaký nesplnený, ktorý by ste chceli uskutočniť? Tých snov, ktoré som chcel ešte uskutočniť, je dosť, ale ten ľudský život niekedy nestačí na to, niekedy nedá toľko príležitosti, aby sa to mohlo naplniť, toto všetko, čo je. Lebo človek má ešte strašne veľa takýchto pred sebou nápadov, hlavne čo sa týka toho zemplínskeho folkloru a iných, ale to už prenechávam mladým. Odovzal som im len to, čo najviacej viem, aj to, čo som pozbieral, takže majú čo tvoriť. Jedna z najťažších vecí vôbec, sa hovorí, je vychovať si nástupcov. Vy ste si vychovali niekoľko generácií nástupcov. Aký je váš recept, aby sa to naozaj stalo skutočnosťou? Ja si myslím, že dôslednosť, trpezlivosť a tak ďalej, systematickosť a láska k tomuto, že naučiť už od detí lásku k tomu folklóru, k tej piesni, k tomu tancu, tomu všetkému. Toto je umenie pedagoga, učiteľa takého, alebo choreografa a tak ďalej, naučiť ich disciplíne, láske a splnenie tých cieľov, ktoré som si predstavzal. Ďakujem pekne, všetko dobré, nech sa darí. Už a ako vnímajú ujcov odkaz jeho nasledovníci? Človek nemôže ostať stáť na jednom mieste a musí sa akosi vzdelávať a posúvať sa stále ďalej. A tým, že sú nejaké vyššie nároky na človeka, tým ten človek vlastne dostáva viacej informácií, viacej vecí sa k nemu dostane a vlastne takisto rastie ako profesíne. Gala večer bol predovšetkým fascinujúcim spojením rôznych úspešných pásiem, ktorými sa súbor Zemplín preslávil doma i v zahraničí. Nuž a čím oslovujú dávne zvyky a tradície mladú generáciu účinkujúcich? Myslím, že mladých ľudí dokáže osloviť také niečo. Aj keď je to minulosť? Aj keď je to minulosť, častokrát sa stretávam s tým, ja sám hovorím, že som v tom dosť veľký rebel, tiež robím moderné veci a chodím moderne po obliekane, dneska máme výročie, tak som takto. Ale decka vidia, že mám iný pedagogický prístup, ale ten folklor a tú tradíciu mám silný vzťah k tomu. Vidia to aj rodičia, vidia to deti a vidia to aj tí ľudia, ktorí ma poznajú. A myslím, že treba len tým deťom, tým mladším generáciám dať jasne najavo, že o čom to je a prečo to je tak a prečo tá tradícia je silná. Aj oni raz budú starí, aj oni budú spomínať na to, čo bolo kedysi. Súbor nemapoval iba tradície Zemplína. Jedno z najkrajších pásiem vzniklo na základe spojenia rusínskeho a zemplínskeho folklóru. Aj vďaka tomu si súbor získal srdcia divákov i odborníkov, nezávisle od ich regionálnej príslušnosti. Keď sa pozeráte na súbor Zemplín, tak vidíte život. Vidíte život, ktorý váš život povznáša a máte pocit, že by ste takýto život chceli žiť stále. Súbor Zemplín to nie je len tanec a spev, ale tiež virtuózni hudobníci, ktorí nezriedka účinkujú aj s profesionálnymi hudobnými telesami. Je asi pre nás naozaj dôležité poskytnúť a dať tým ľuďom to, čo zažívame my na tom javisku a verím, že to oni prijímajú s takým pochopením, s akým to my im dávame. 60-ku Zemplína si prišla pripomenúť aj prvá choreografka a tanečná pedagogička súboru, ktorá má už 94 rokov. Čo je podľa nej zemplínsky folklór príťažlivý pre všetky generácie adresátov? Tak to je vrodené dačo, to je dačo, hlboké hovorím, potenciál zemplínskej piesne je veľmi mocný, silný, nezničiteľný. A je to radosť. Z Michaloviec, Vlado Seman.
Évszázados hagyományok jellemzik Tokaj hegyalját, legyen szó a szőlő műveléséről, vagy éppen a világhírű borok készítéséről. Vannak új hegyaljai kezdeményezések is, ilyen például a Borvidéken lévő 27 világörökségi oltalom alatt álló település összefogását jelentő polgármesterek bora. Több mint 15 éve, hogy minden település legszebb szőlőit összeadva hozzájárul az egyedi nedű elkészítéséhez. Készül a polgármesterek bora, azaz minden település küld bornak való szőlőt. Az a elvárás, hogy épfürtöket kell küldeni, legalább 19 mustfokost és furmint vagy hársevelű fajtát. Ezt most átvesszük, kerül be a bogyózóba, a présbe, és akkor ezután elindul a borkészítés folyamata. A polgármesterek borát kezdetektől a hegyalja állami borászata készíti el. A kereskedelmi forgalomban nem kerülő egyedi borok egy külön egységet képviselnek. Grand Tokaj készíti már több mint 15 éve a polgármesterek borát a borvidék településeinek. Nagyon örülünk, hogy a társaság benne van ebben a programban, és ezt a szép hagyományt tudja segíteni és támogatni. Nagyon fontos az összefogás Tokaj hegyalján. 27 település munkája, összefogása tudja előrevinni a borvidéket, megteremteni, illetve fölemelni tovább a tokai bornak a presztízsét, és úgy gondolom, hogy ez egy nagyon szép kezdeményezés, nagyon fontos, hogy a 27 település szőlőiből bejöjjön az a termés, amiből utána a társaságunk borászai elkészítik azt a kiváló bort, amit utána a polgármesterek tudnak magukkal vinni. Minden település a szőlőinek megfelelő mennyiségű bort fog tudni átvenni majd a 2017-es évjáratból is. A 2016-os évjáratnak a borait, amik nagyon jól sikerültek, azt nemrégen adtuk át a világörökségi rendezvény sorozaton. Büszkék vagyunk rá, hogy mi készítettük el a polgármesterek borát. Teljesen limitált darabszám, ez kereskedelmi forgalomban nem kerül. Ez a bor 3500, közel 4000 palack bort fogunk tudni valószínűleg az éven is csinálni. Tavaly is nagyjából ez a mennyiség volt, és minden település megkapja arányosan a rájutó palackszámot. Új csomagolásban egy piacképes és nagyon jól kinéző címkével és tokai palacban adtuk át ezt a bort, már a 2016-os évben is, az éven is így lesz ez, amellyel a polgármesterek, illetve a település többi vezetői bátran elmehetnek látogatásaikra, utazásaikra és reprezentációs célra használhatják ezt a bort. Természetesen 27 különböző termőhelyről érkeznek a szőlők egyedi karakterekkel, melyek később egységes, egyben különleges ízvilágú bort eredményeznek. A Tokaj-hegy az 27 településből áll, így minden egyes településnek megvan az a különlegessége, az a nagyon jellegzetessége, ami csak azon a faluban érezhető, és ezt a sokszínűséget, ha összeadjuk, akkor biztos, hogy legalább olyan kiváló bor lesz belőle, mint a 2016-os. A világörökségi rendezvénye mindenki megkóstolhatta az új bort, és nagyon ízlett mindenkinek. Az én szőlőm a Boszorkány dűlőből származik, egy nagyon jó fekvésű, keleti fekvésű terület, nagyon jó ásványos talaja van, érezhetők benne az a vulkáni kőzet, ami jellemző itt a Torsvai hegyek nagy részére. A polgármesterek bora az egységen túl a reprezentációt erősíti. Ünnepek és kiemelt események alkalmával kínálják a települések. Elsősorban reprezentációs célokra, hiszen éppen a jövő év lesz az, ami kiemelten fontos év lesz Sárospatak számára, hiszen az 50. az újravárossági nyilvánítás 50. évfordulóját ünnepeljük. Rengeteg rendezvényünk lesz, bízunk benne rengeteg vendéggel, úgyhogy az ő számukra fogjuk majd tudni ezeket ajánlani. Itt az asztalon a 2016-os évi polgármesterek bora látható, ami már egyedi címkéjével is felhívja a figyelmet arra, hogy új hagyomány erősíti a Tokaj-hegyaljai borvidéket. Jedna z najväčších prehliadok súčasného umenia v Strednej Európe a určite najväčšia na Slovensku. S takýmto prívlastkom pozývali organizátori návštevníkov do Košíc na Bielu noc. Akcia sa začala v predvečer Medzinárodného maratónu mieru. Čaká nás viacero expozícií, na ktoré sa pozrieme očami bežného návštevníka Košickej Bielej noci. Podľa toho, čo je v ponuke, zdá sa, že je z čoho vybrať? Určite si myslím, že je to zaujímavé. Myslím si, že každý sa vie v tom nájsť. Partner alebo manžel? Partner. Partner.
No dobre, tak to bude asi nejaká pekná spomienka časom možno, nie? Preto sme tu prišli. Že také spoločné chvíle, ako straviť na niečom takom. Zaujímavé, hoci nie je ľahké pochopiť, čo tým chcel básnik povedať. Opýtame sa. A ono to tu ani nepíše. No dobre, a návštevník, keď chce vedieť, o čo ide, tak tiež môže mať trošku chaos, nie? No, majú a veľa ľudí tu má chaos. Neviem, fakt vám neviem povedať. Ale možno je to dobré, tým je to pestrejšie a treba aj rozmýšľať, čo to vlastne človek vidí, poďme, pravda? Každý by si mal sám v sebe vymyslieť, že čo vidí a čo ho napadá pri tom. Nájsť takéto v sebe umenie, čo tým myslel ten autor. Prosím vás, aká je to expozícia? To je expozícia číslo 11, je to koncert, pri ktorom je animácia a je to taká moderná klasika, vlastne koncert. Dobre, tak sa poďme pozrieť. Takže moderná hudobná klasika, tento raz naživo a k tomu laserová show. Fanúšikovia dychovky by boli asi prekvapení, ale zážitok je to v každom prípade originálny. Dali sme si poradiť a na základe mobilnej aplikácie sme zamierili do Kunsthalle. V bývalej košickej plavárni má dnes solo moderné umenie. Konkrétne mesiac a jeho odraz na vodnej hladine. Sme prekvapení, že je tu voda. Naposledy sme tu boli na Art Film Feste, kedy tu boli sedadla. Takže taká variabilita toho priestoru je celkom zaujímavá. Manžel? Stotožňujem sa s manželkyným názorom ako stále. S tým sa nedá nesúhlasiť. Nie je každý deň príležitosť vidieť mesiac blízka, pravda? To je pravda. Ja občas pozerám ďaleko hľadom, hej, keď je úplne jasná obloha na mesiac, tak niečo obdobné sa mi črtá, ako je teraz tu, ale neviem to úplne do detailov popísať, alebo som si nezapamätal, či ozaj to vyzerá tak v skutočnosti, ako táto maketa je tu urobená. Máte aj malého diváka. Povie niečo? Páči sa ti tu? Páči sa ti. Veľa dojmov zrejme. Už je aj dosť hodín, pravda. Je to určite zážitok. Poďme sa ešte pozrieť do mestského parku. Tam údajne zavítalo čosi ako svetelní mimozemšťania. Boli celkom mierumilovní. Jeden z nich dokonca zablúdil na strechu. Počas originálnej svetelnej show z plastových fliaž si pripomeňme, že projekt Biela noc vznikol v Paríži pred 15 rokmi a odtiaľ sa rozšíril do viacerých krajín sveta. V rámci strednej Európy sa tento festival dá každoročne uvidieť v Košiciach a Bratislave. Jeho naozaj originálnou súčasťou bolo kreslenie laserových obrazcov na reálne historické objekty. V roku 2017 v Košiciach padla voľba na kostol reformovanej cirkvi. Tak toto bol z nášho pohľadu skutočný headliner tohto ročnej Bielej noci. Čo poviete na túto expozíciu? Stojí to za to? Áno, stojí to za to, aj za ten neskorý čas večer stojí to za to. Zberou na uprahy. Ale nie špeciálne kvôli tejto akcii. Máte tu asi príbuzných, predpokladám, alebo? Ne, kvôli akcii. Muž tady bude zítra behať polmaratón. Skoro sme zabudli. Zajtra, vlastne už dnes, sa v Košiciach pobeží Medzinárodný maratón mieru. Takýto maratón sme absolvovali aj my. Pritom sme zo všetkých atrakcií Bielej noci stihli možno polovicu. Unavený, ale plný dojmov si ešte môžeme pripomenúť, že svetelná fontána ostáva v Košiciach aj po Bielej noci. No a samozrejme platí to aj pre nádherne osvetlený Dom svätej Alžbety. Takže, ak ste nestihli tohtoročnú svetelnú show v Košiciach, nemusíte ľutovať. Niečo z nej tam nájdete po celý rok. Z Košíc, Vlado Seman.
legendárnej skupiny zaznie už v decembri v Košiciach. Jedna z najlepších Pink Floyd show na svete prichádza do Steel Arény s najväčšími hitmi, uchvatnými vizualizáciami a laserovými efektmi. Príďte si zaspomínať na skupinu, ktorá ovplyvnila celý hudobný svet. Pink Floyd Project LT 7. decembra 2017 Steel Arena Košice. Lístky v sieti Ticket Portal. Milé deti, príďte na Mikuláša s Tárajkou a Popletajkom 3. decembra o 16. do obchodného centra Zemplín. Tešiť sa môžete na rozprávkové postavičky, súťaže a hlavne na Mikuláša s plným batohom sladkostí. Príde aj Snehulienka, Popoluška a Janko a Marienka. Nezabudnite, Mikuláš v obchodnom centre Zemplín v nedeľu 3. decembra od 16. Milé deti, príďte na Mikuláša s Tárajkou a Popletajkom 3. decembra o 16. do obchodného centra Zemplín. Tešiť sa môžete na rozprávkové postavičky, súťaže a hlavne na Mikuláša s plným batohom sladkostí. Príde aj Snehulienka, Popoluška a Janko a Marienka. Nezabudnite, Mikuláš v obchodnom centre Zemplín v nedeľu 3. decembra od 16. Chrobáčky, chrobáčikovia. Naše hviezdne teatrum Insekta si vás dovoluje pozvať na spektakulárne predstavenie určené pre malých i veľkých. Neobyčajné dobrodružstva malého Buratina. Teší sa na vás Sofia Sedembodková, Marlene Jedovatá, Audrey Modrokrídla, Charlie Banána, Jean-Paul Faraón a samozrejme ja, Marcello Svetluška. Čakáme vás na veľkej scéne divadla Jonáša Záborského v Prešove. Stretnutia s ľuďmi boli naozaj pekné, aj tie prvé, tí ľudia som videl, že sa tešili, že som tam a to človek vycíti, že aj to prijatie tam na tom letisku, to jednoducho bolo také milé. Bolo také milé a som bol naozaj z toho taký dojatý, že tam ma čakali a že sa tešili na to, že prichádzam tam. Takže toto bolo také naozaj pekné a hovorím, iste sú veci, ktoré sú aj ťažké a toto asi možno to ten jazyk bol, ako aj toto cítim ešte takú, že na to potrebujem popracovať. I keď hovorím, že aj tie zvyklosti či také spôsoby života, ktoré majú v Spojených štátoch, nevidím v tom ako nejaký veľký problém, aby som si nejak zvykal, alebo že by som samozrejme, musí si človek každý sám zariadiť aj nájsť tú správnu spôsob, správnu normu. Skôr byť v takej pozícii toho, že sa učím stále ešte, ako by som ja mal niekoho učiť a poučať, takže toto je asi taká môj pohľad, tak skúsenosť doterajšia krátko doba. Sviatý Bože,
To, čo máme spoločné a pekné, Prešovská archieparchia a tá Parmská eparchia, je aj to, že máme rovnakých patrónov našich katedrál. Teda vyšiel som z katedrály svätého Jana Krstiteľa, predchodcu pánovho, a vošiel som do katedrály svätého Jana Krstiteľa, predchodcu pánovho. Takže ten svätý Jan Krstiteľ nás spája, spája naše cirkvi, spája nás aj cez oceán, a to je pekné. To je, by som tak povedal, aj taká, viete, taká súdržnosť alebo taká prítomnosť toho, že sme jedna cirkev. Hoci sme jurisdikčne podelené na iné samostatné cirkvi, ale tá tradícia, tie spevy, keď počujete spievať tam naše nápevy, našich liturgie, večierne, je to naozaj niečo úžasné. Je to pekné, že keď viete, že vy ten nápev poznáte a že ho spievate tak isto, ako ho sme spievali, spievame tu na Slovensku. Takže je to taká sila, je to taká výraz aj takej jednoty, aj takej teja. Myslím, že to na tom treba stávať. A myslím, že máme si čo odovzdať vzájomne jedna cirkev od druhej. Takže to je to prepojenie aj tej Parmskej eparchie s našou cirkvou tu na Slovensku, alebo konkrétnejšie s Prešovskou archieparchiou cez jej katedrálu a cez patrona tohto chrámu. It's a celebration and kind of the welcoming of Bishop Milan to the Eparchia Parma. Je to oslava aj prijatie biskupa Milana do Eparchie Parma. Je to dobrá vec. Dáva nám to trochu spojitosť so všetkými kňazmi zo Slovenska, ktorých máme, tiež s novými imigrantmi, ktorí prichádzajú do krajiny, ktorí si uvedomujú, že je tam spojitosť so Slovákmi v Európe. Posilňuje to túto väzbu a tiež prinesie trocha z ich života, keďže je to veľmi spirituálna krajina a tiež oživí eparchiu v Parme. Revitalization of the eparchy of Parma. I am just so pleased with our new bishop that Som nadšený našim novým biskupom. Myslím si, že nechávame eparchiu v dobrých rukách. Dúfam a očakávam, že dá do toho svoj rozum, svoju esenciu, a verím, že tento medzinárodný element bude nápomocný. Vladyka Milan je už veľmi zladený s našou americkou cirkvou, pozná naše chyby a deficity. Určite bude schopný nás viesť. Moja veľká túžba je, že každý z ním bude spolupracovať a dovolí mu byť lídrom eparchie. Eparchia sídli v Parme, v meste Parma, to sídlo eparchie parmskej. Je to vlastne súčasť alebo vedľa mesto vedľa pripojené ku Clevelandu. Teda ak by nebola nejaká tabuľka, že vítajte v Parme na ceste, tak ani nezbadáte, že ste už v inom meste. Do downtownu, to znamená do stredu mesta toho, kde sú tie mrakodrapy vysoké v Clevelande, je asi autom 20 minút, 25 minút. To znamená, nie je to nejak až nejak extra veľa. Keď si uvedomíte, že tie vzdialenosti naozaj tam sú naozaj veľmi veľké, veľmi dlho sa ide na niektoré miesta. Aj v mojej eparchii, kde mal som 2 hodiny letu, aby som navštívil tú farnosť v Minneapolise, ktorá bola jedna z prvých farností, odkiaľ naši ľudia, Rusini tu z východného Slovenska, prišli v roku 1887. Takže nie sú tam 10 rokov ani 20 rokov naši ľudia, ale už vyše 100 ročia. Takže to sú také zaujímavosti, keď si uvedomíte, že moja tá eparchia, Parmská eparchia, je v dvoch časových pásmach, kde je posun hodiny, ako kde si musíte prestavovať hodinky o hodinu, lebo prichádzate do iného časového pásma. Takže to sú veľké vzdialenosti, aj veľké šírky, ktoré ukazujú na to, že to Parma nemá nejaký taký stred. Je to pekné mesto, kde je veľa zelene, pokojné mesto, kde je veľa chrámov, aj iných kresťanských cirkví, hlavne východných, podľa nejakých štatistík. Parma je najvýchodokresťanskejšie mesto, akože najviac východných kresťanov je v tomto meste. To znamená východných katolíkov, ale aj pravoslavných.
Je tam na jednej ulici, ktorá má asi 2 km, asi 6 chrámov, jedna vedľa seba, kde je naša cerkev grécko-katolícka. Nedaleko nás, 2 km ďalej, je ukrajinská grécko-katolícka katedrála. A potom v jednej takej ulici, ktorá tak smeruje vonku z Parmy, je srbská pravoslávna cerkev, ruská pravoslávna cerkev, ukrajinská grécko-katolícka cerkev, protestantská luteránska cerkev, chrám, rímskokatolícky chrám a ešte potom zás americká pravoslávna cirkev. Takže a potom ešte koptská pravoslávna cirkev. Takže kopec chrámov, ako máte na jednej ulici, asi hovorím kilometra a pol, alebo koľko má tá ulica, môžete chodiť z chrámu do chrámu. A vidíte, takže je to taká, by som bola lokalita dosť ako živá, práve v tej vlne bola imigrácie veľmi aktívna práve z týchto východných, poviem, východnej Európy, lepšie povedané, kde vlastne tieto cirkvi sú zastúpené a našli tam svoju migráciu a emigráciu. Ešte veľa by bolo rozprávať o tom, že ako cirkev žije tam, tiež bojuje, trápi sa, namáha sa, žije, má svoje radosti, starosti. Samozrejme, tie farské spoločenstva musia pracovať na tom, aby prežili. Od štátu nedostávame žiaden príspevok, to znamená všetko to, čo máme a čo farnosť má, čo má kňaz, je všetko od ľudí. Z ich vrecák, to znamená, potrebujeme naozaj ich mať radi, potrebujeme mať, byť blízko im, ich chápať, aby naozaj boli pri nás a my pri nich. Samozrejme, hovorím, sú tam situácie, kde tá populácia migruje. Teda máme veľké chrámy v mnohých farnostiach, ktoré sú poloprázdne. Nie preto, že jednoducho tí ľudia nechcú chodiť, ale jednoducho odišli inam žiť, lebo nebolo už tam viac práce. Hej, pred pár rokmi sa zavreli niektoré farnosti, kde jednoducho zrušili veľké fabriky, kde robilo 10 tisíc, 15 tisíc ľudí. Jednoducho tie fabriky sa zavreli a práca išla do Číny, alebo niekde do Európy, alebo do Južnej Ameriky. Investori išli tam, lebo bola lacnejšia pracovná sila, to, čo sa bežne robí aj u nás a všade. A jednoducho tí ľudia išli preč. Tí naši grécko-katolíci išli preč. Jednoducho my to musíme prijímať, tento fakt, a podľa toho sa zariadiť. A na druhej strane sú nové spoločenstva, kde ľudia sa stretávajú raz do mesiaca, napríklad na ktorých misiách, tiež vzdialených, skôr na západ, na juhozápad od Chicaga, kde sa vytvárajú spoločenstva 50-60 člene, kde prichádza aj kňaz raz do mesiaca im slúžiť svetú liturgiu. Teda aj tam potrebujem kňazov, potrebujeme modlitby, takže aj chcem povzbudiť a poprosiť o modlitby práve, lebo to sú také veľké výzvy, ktoré sú pred nami. Spojené štáty oficiálne majú 327 miliónov obyvateľov. Ja si dovolím povedať, že možno asi takých ďalších 100 miliónov je tam ilegálne ľudí, ktorí prišli na čierno a ktorí nie sú zlegalizovaní. Teda jednoducho môžem povedať, že do pol miliardy ľudí je v Spojených štátoch. Je to veľká výzva. Je to veľká výzva pre cirkev, pre katolickú cirkev, aby sme tým ľuďom boli blízko, aby sme sa o nich starali a aby sme o nich, by som povedal, mali záujem. Hej, to je našim poslaním, aby sa necítili títo ľudia osamotení v ich problémoch, ich situáciách, ktoré sú. Častokrát Spojené štáty sú predstavované ako krajina bohatá, kde ľudia sú všetci šťastní, sa usmievajú, ale nie je to tak. Hej, je tam zo pár percent, 3-4%, ktorí vlastnia v Spojených štátoch asi 60% majetku a bohatstva Spojených štátov, ale drvivá väčšina ľudí je taký istý ako tu na Slovensku, kedy musia otáčať každý dolar, aby dokázali zaplatiť podnájom, aby dokázali zaplatiť inkaso, aby mohli splácať auto, aby mohli platiť deťom školy, aby mohli študovať, aby mohli kúpiť potrebné veci, šaty a tak ďalej. Alebo táto predstava je trošku inak prezentovaná tu na Slovensku. Ale takisto aj tí ľudia, keď sa s nimi rozprávam, tak toto hovoria, že nemyslíte si, vladyka, že naozaj aj tu ľudia bojujú, aby prežili, musia si nájsť prácu a musia robiť dlho, častokrát robia v soboty mnohí ľudia, aby prežili, aby vyžili, majú aj 2-3 práce, aby vyživili rodinu. A nie je to nejaký, ako by som povedal, nejaký
nejaká honba za bohatstvom, nejaký povieme konzumizmus, ako by sme to nazvali. Ale jednoducho bežne, aby títo ľudia prežili, ak sú otvorení životu, že majú 3, 4, 5, 6, aj 7, aj 8 detí. Hej, čo je také, by som povedal, pekné. A že títo ľudia sa na to deň zahambia a naozaj aj sú, môžeme povedať, do istej miery aj diskriminovaní. Do istej miery, že jednoducho, že majú toľko detí a že sú otvorení pre život, aby mohli žiť svoje kresťanské hodnoty, ktoré majú. Čiže sa obhliadam, vyberám si svojich spolupracovníkov nových, aby sme túto misiu práve týchto 30 farností a 4 takých misií, ktoré nemajú kňaza, a aby sme čo najlepšie spravovali tých veriacich, ktorí sú nám zverení práve pre ich spásu duši. To je taký aj cieľ moje, že boli predo mnou biskupy šikovní, významní a budú aj po mne. A jednoducho ja v tej plejáde tých dejín spásy, keď sa pozrieme tak na to, v takom pohľade širokospektrálnom, som jednou tou osobou, Bohom milovanou, ktorú Boh si chce použiť, aby som plnil jeho vôľu a jednoducho tak, ako je tam môj začiatok, raz bude tam aj môj koniec, aj moje zakončenie, aj toho, čo bolo potrebné urobiť. Takže tak aj beriem tú svoju misiu. Nejak nie je dramaticky, ani nejak tragicky, ani nejak nie je spásonosne, lebo Pán Ježiš tu prišiel a svojou smrťou a zmrtvých staní nás vykúpil a spasil. A jednoducho ja som len ten jeho služobník, ten ktorý slúži a ktorý má pomôcť práve aj tým ľuďom nájsť Krista v našom živote ako cestu, ako pravdu a život, ktorý žijeme a ktorému sme pozvaní. Predáme sadenice orecha čierneho, rýchlo rastúcej tvrdej dreviny s návodom na pestovanie a maximálne ekonomické využitie. Sadenice sú vypestované z vybraných porastov a semenných zdrojov určených Národným lesníckym centrom Zvolen. Sadenice spĺňajú požiadavku na rýchly rast, rovný kmeň a veľké plody. Program Junior je spôsob maximálneho využitia pôdy s pomocou orecha čierneho. Je určený pre majiteľov nevyužitej pôdy, pestovateľov rýchlo rastúcich drevín, majiteľov lesov a tých, čo chcú investovať do budúcnosti. Program prihliada na znižovanie emisií voľného uhlíka v atmosfére, využitie neobrábaných pozemkov a na minimálny vstupný kapitál s cieľom dosiahnuť maximálny zisk. Popoluška v Košiciach. To je najkrajší rozprávkový príbeh v podobe veľkovýpravnej muzikálovej show na ľade pre deti aj dospelých. Speváci, herci, tanečníci a korčuliarske hviezdy zavítajú do Steel Arény v Košiciach 9.12.2017. Prekrásna show s vyše 50 účinkujúcimi sa predstaví o 13. a 17. hodine. Popoluška na ľade, 9. december 2017, Steel Arena Košice. Lístky so zľavami pre celú rodinu v sieti Ticketportal. Hľadáte modernú a efektívnu reklamu? Využite možnosti, ktoré ponúkajú elektronické LED panely. Vašim nápadom dáme podobu, vďaka ktorej oslovíte tisícky zákazníkov. Ponúkame atraktívne a cenovo priateľné riešenia pre všetky typy podnikania. Nájdete nás už aj v Trebišove.
Neváhajte kontaktovať nás buď mailom, alebo telefonicky. LED panely Trebišov, s nami zažiarite. Poznali sme laureátov ocenenia Krídla túžby. Deň otvorených dverí PSK, samospráva trocha inak. Svetlo z východu má rozhýbať duchovný turizmus. V divadle Jonáša Záborského v Prešove sa 2. októbra konalo slávnostné vyhlásenie laureátov ocenenia Krídla túžby. Ide o ocenenie Prešovskej krajskej samosprávy tým najlepším v sociálnej sfére. V kategórii poskytovateľ sociálnych služieb ocenenie Krídla túžby získalo Centrum sociálnych služieb Ametist v Tovarnom, ktoré sociálne služby poskytuje odkázaným ľuďom už 54 rokov. Ocenenie navrhol udeliť externý supervízor spolu so zamestnancami za viditeľné výsledky sociálnej práce, zvyšovanie kvality života prijímateľov a za zavádzanie nových terapeutických metód i foriem práce. Máme 180 prijímateľov. Je to práca ťažká. Je niekedy veľmi ťažké sa zamerať a hlavne u tých nových zistiť, čo ten nový prijímateľ u nás chce. V kategórii zamestnanec zo zariadenia sociálnych služieb si Krídla túžby prevzala Ľubica Sluťáková z resocializačného strediska Domov nádeje grécko-katolíckej Charity v Prešove. V tomto zariadení pracuje 21 rokov a ocenenia sa jej dostalo predovšetkým za profesionálny, odborný i ľudský prístup pri resocializačných procesoch a návrate klientov do reálneho života. Tých 21 rokov zasa není málo, ktoré som prežila na Jarkovej a prešla som naozaj od tých najmenších drobností, od kopania základov, plotov, posteli darovaných a všetkého možného až po dnešné zariadenie, ktoré vyšperbkoval sa program vlastne resocializačný. V kategórii prijímateľ v zariadení sociálnych služieb bola cena udelená 95-ročnému Emilovi Fabiánovi zo zariadenia sociálnych služieb Jasoň v Spiskej Starej Vsi. Tento klient je podľa charakteristiky človek hlbokej a úprimnej viery, ktorý si vie ľudí získať svojou dobrosrdečnosťou, humorom a ochotou pomôcť tam, kde je to potrebné. Ja som už taký od mála, viete, ja stále spievam, robím čo sa dá, vždy som veselý. Pokiaľ ide o zariadenia, nemôžem tam nič nadávať, som tam 4 roky a tam žijem ako doma. Práca v sociálnych službách je náročná, každý prijímateľ si vyžaduje individuálny prístup, pochopenie a starostlivosť. V pôsobnosti PSK je 25 zariadení sociálnych služieb, ktorých je 2100 klientov. Aký je recept na spokojnosť klientov v zariadeniach sociálnych služieb? Načúvať tým ľudským príbehom, možno poznať, čo je dôsledkom toho, že vlastne sú v takejto situácii, akej sa ocitli. Je za tým len obyčajná ľudská robota ľudí, ktorí chcú dať iným ľuďom svoje srdce, nič iné. Súčasťou slávnostného programu bol aj tentoraz koncert Bez bariér, na ktorom sa predstavili klienti z Ličartoviec, Medzilaboriec, Starej Ľubovne, Bardejova a Humenného. Svetomariánska púť Svetlo z východu je vlajkovým projektom Prešovskej župy na podporu regionálneho rozvoja. Implementovať sa začal v januári tohto roka. V inovačnom partnerskom centre v Prešove sa 2. októbra uskutočnilo odborné fórum a témou bol práve rozvoj duchovného turizmu. Aby sme ukázali to, čo máme krásne tu na Slovensku, čo máme krásne v Prešovskom kraji, aby sme ukázali tú našu históriu, našu kultúru a putnické miesta a kresťanstvo si myslím, že sú nevyhnutnou súčasťou toho všetkého. Patríme medzi 20 najväčších putnických miest, centier v Európe. Chodívame na stretnutia, práve minulý týždeň sa bol v Fatime a človek si všíma, čo všetko tam je. My sa nemôžeme rovnať Fatime, Lourdom. To sú už ďaleko pred nami, ale môžeme veľa vecí dopracovať. Projekt je takým veľkým obohatením pre ľudí tu žijúcich,
ale to je len jedna maličká časť. On má osloviť ľudí, ktorí objavujú Slovensko a ktorí potrebujú, aby objavili tie duchovné miesta, tie mariánske miesta. Cieľom projektu Svetomariánska púť Svetlo z východu je okrem iného dobudovať infraštruktúru vo vybraných pútnických satelitoch Prešovského kraja, zvýšiť záujem o návštevu týchto svetomariánskych miest a vytvoriť tak nový produkt cestovného ruchu. Krížová cesta. Od samého začiatku som v Levoči 28 rokov a tu s tou myšlienkou sa zahrávam, ale vždy časy bolo prednejšie a teraz naozaj sa začína naplňať tá moja túžba. Svet je veľmi rýchly, veľmi sa ponahľame a z akcie do akcie, no aby sme nevyhoreli, aby vlastne sme mali sílu pokračovať aj ďalej, tak potrebujeme takéto miesta. Na podujatí bolo oficiálne predstavené logo a značka projektu Svetomariánska púť. Svetlo z východu je spoločným projektom 13 partnerov, 7 na slovenskej a 6 na poľskej strane. Plánovaný rozpočet projektu je vyše 4 milióny eur. Z toho na slovenskej strane sa preinvestujú viac ako 2 milióny 100 tisíc eur. Vítajte v podľa úradu Prešovského samosprávneho kraja na 10. ročníku neotvorených dverí. Prešovský samosprávny kraj otvoril jubilejne už po 10. krát dvere širokej verejnosti. 5. októbra sa konal Deň otvorených dverí, ktorý priniesol bohatý a atraktívny program. Krajská samospráva neformálnym spôsobom predstavila svoje kompetencie, činnosť a prácu inštitúcií, ktorých je zriadovateľom. Dnes je to, povedala by som, že taká skôr veľká show, kde sa snažíme priniesť niečo výnimočné, niečo mimoriadne a atraktívne a predstaviť kraj iným spôsobom. Dnes tu máme zhruba 200 účastníkov tohto dňa Prešovského samosprávneho kraja na každom podlaží a keďže máme 6 poschodí, tak skutočne máme tu dnes plno a živo. Zatiaľ je to tu veľmi veselé a príjemné, tak zatiaľ fajn. Pred budovou úradu rozložili svoju techniku cestári správy a údržby ciest PSK. Lesníci priniesli okrídlených dravcov a v budove Prešovskej župy boli pripravené testy zdravia, tkanie na krosnách, kozmetické služby, pieklo sa, maľovalo, súťažilo, vyrábali sa šperky i marionety. Táto skupinka, vlastne my sme z strednej umeleckej školy tu na v Prešove. Vidíte, ako pracujem na kresbe, portrétu. Prezentujem výrobu šperkov z medených drotekov. Program bol naozaj pestrý a bolo na čo pozerať. 10. ročník Dňa otvorených dverí PSK priniesol niekoľko noviniek. Napríklad predstavila sa dedina roka Kamienka. Sme mali 7201 hlasov. Kamienka ako najdedinka vyhrala. Máme aj pečené pyrohy tu. Netradične bola ladená nosná výstava v budove úradu Prešovskej župy osobnosti v školských laviciach. S fotografiami laureátov ceny PSK alebo aj s významnými osobnostiami Prešovského kraja, ako sú herci, speváci, spisovatelia. A novinkou je aj to, že vlastne do tejto zbierky a do tejto výstavy mohli prispieť aj samotní návštevníci, tiež so svojimi momentkami z tohto obdobia. Poznávame niektorých, ale niektorých máme problém poznať. Novinkou v jubilejnom ročníku bolo aj fotenie návštevníkov a tlač novín s vlastnou titulnou stranou, ktoré si návštevníci mohli odniesť so sebou. Ďalší pozdrav z Prešovského kraja ponúklo Múzeum moderného umenia Andyho Varhola z Medzilaboriec. Stánok je o vlastne vymaľovaní si takejto pohľadnice. Ak si vymaľujete takúto mačku, tak buď si ju môžete nechať na pamiatku, alebo my vám ju z Medzilaboriec vieme poslať poštou. Vlastne je to taký projekt o mail arte. Všetko, čo tu ľudia uvidia a môžu zažiť, tak všetko súvisí s našimi kompetenciami alebo s našimi organizáciami. Poslanci Prešovského samosprávneho kraja sa stretli 16. októbra na poslednom riadnom rokovaní 4. volebného obdobia a schválili rozpočet PSK pre rok 2018. Ten je vo výške 190 miliónov 750 tisíc eur a má to byť vyrovnaný rozpočet. Najviac peňazí je určených pre školstvo vyše 76,5 milióna eur.
Oblasť dopravy bude narábať v roku 2018 so sumou viac ako 37 miliónov. Sociálna sféra dostane z rozpočtu 30 miliónov 850 tisíc eur a pre kultúru je vyčlenených 10 miliónov 750 tisíc eur. Na rozvojové programy PSK je určených viac ako 23 miliónov eur. Krajské zastupiteľstvo schválilo na oktobrovom rokovaní viaceré združené investície. Kraj podporí výstavbu futbalových ihrísk vo Svidníku a Humennom. Ide o združené investície miest, kraja a Slovenského futbalového zväzu, ktorý prispieje rovnakou čiastkou ako krajská samospráva. Obec Štrba a PSK združili financie na dobudovanie lyžiarskeho bežeckého areálu na Štrbskom plese. Postaví sa tam objekt pre snežné pásové vozidlá a techniku. Prešovská župa sa bude podieľať prostredníctvom združenej investície aj na rekonštrukcii viacúčelového športového areálu Prešovskej univerzity. Udržateľný rozvoj, moderné technológie a energetické stratégie boli témy odbornej konferencie, ktorú v Prešove 9. októbra zorganizoval Prešovský samosprávny kraj. Regionálna samospráva pripravuje a od januára 2018 chce spustiť koncept energetickej agentúry Smart Regionu PSK. Ľudia, ktorí sa tu zišli, hľadajú vlastne tie optimálne riešenia, ako nakladať s energiou, ako sa k tej energii správať, aké robiť tie skutočne správne rozhodnutia pri či už stavebných prácach, rekonštrukčných prácach alebo pri implementácii nových technológií. My, keď urobíme to smart riešenie, keď znížime spotrebu energie, tepla v meste, v regióne, tú energiu môžeme dať na to, aby sme nabili elektromobily, aby sme nabili tie elektroskútre, čiže takto využiť túto spotrebovanú energiu. Na koncepte energetickej agentúry Smart Regionu PSK chce kraj aktívne riešiť tzv. Smart agendu v oblasti energetiky a popri tom pokračovať v úspešnej implementácii programu Elena. Ako konkrétne môžu pomôcť smart riešenia obyvateľom regiónu? Dokážeme naniesť špeciálny materiál, ktorý dokáže zatepliť, dokážeme to teplo udržať, ktoré hľadajú, ako správne si vybrať tie dvere, ako ich správne vložiť, aby zase tie dvere sa mi nejak nestočili, nevytvorili sa mi nejaké medzerice, s ktorými to teplo uniká. Ako správne vybrať tie okná, ich správne osadiť zase, aby som to teplo nestracal. Po roku hlási Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska opäť rekordné čísla. Turistov do nášho kraja prilákali okrem prírodného a kultúrneho bohatstva aj letné kampane, ktoré pripravili oblastné organizácie cestovného ruchu a KOCRK, ktorá v Prešovskom samosprávnom kraji zastrešuje rozvoj cestovného ruchu. Rok 2017 bol opäť úspešným rokom, nakoľko sme prekonali minulý rok, ktorý bol najúspešnejší v našom hodnotení. Ku pol roku 2017 je nárast navštevnosti o 4,5%, čiže blíži sa k nejakému číslu 900 tisíc návštevníkov ubytovacích zariadení. V lete 2017 sme pokračovali aj v úspešnej a obľúbenej kampanii Legendarium. Tentokrát bola vydaná aplikácia Legendarium Go, kde rodiny s deťmi, ale naozaj aj široké iné vrstvy návštevníkov našli vyše 80 typov na výlety. Tešíme sa z veľkého úspechu v zbieraní nálepiek. Zapojených bolo viac ako 40 zariadení v celom Prešovskom kraji a do záverečného septembrového žrebovania nám prišlo takmer 3000 súťažných ústriškov. Počas leta však pribudli aj nové produkty v cestovnom ruchu. Návštevnosť obnovených hradov v kraji podporila kampaň Letohrad. Spoločne 10 hradov a jedno hradisko v Lipanoch pripravili hradné podujatia a návštevníci zbierali súťažné pečiatky. Hradári sa dohodli na podujatiach, ktoré si nekolidovali a boli vlastne poukladané víkend za víkendom. Čiže kto chcel, naozaj mohol sa zúčastniť všetkých podujatí a hlavne mnohí naozaj objavovali miesta, ktoré mali za humnami a nikdy tam neboli. Tretia kampaň, ktorú pripravila KOCR, patrila priaznivcom cyklistiky. Počas leta znova objavovali 4 lokality už v 5. ročníku obľúbeného cyklopátrania Prešovským krajom. Veľmi dobre. My už to poznáme niekoľko rokov. Vynikajúce. Rýchlo. Prašilo sa za kolesami. Opäť nám cyklisti pribudli a pre nás takou veľkou satisfakciou je to, že aj keď sme ich zaviedli na také málo známe cyklistické miesta, tak sa im veľmi páčili a spätná väzba bola taká, že by sa tam rádi opäť vrátili.
Ľubovňanská nemocnica sa stala najlepšou všeobecnou nemocnicou za rok 2017. Vyplýva to z hodnotenia INEKO, ktoré bolo zverejnené koncom októbra na základe hodnotenia pacientov. Nemocnica v Starej Ľubovni obhájila toto ocenenie z minulého roka a dosiahla už tretie víťazstvo v rade. Ľubovňanská nemocnica je zároveň najtransparentnejšou nemocnicou vo svojej kategórii. Jej zriadovateľom je Prešovský samosprávny kraj a mesto Stará Ľubovňa. Po prvej etape rekonštrukcie priestoru pre divadlo Jonáša Záborského v Prešove z minulého roka bola 20. októbra odovzdaná ďalšia etapa modernizácie priľahlých priestorov. Vynovená bola zadná časť pri divadle, ako aj parkovisko, postavil sa nový chodník, osvetlenie a vysadená bola nová zeleň. Preinvestovalo sa viac ako 320 000 eur. Divadlo tak získalo nový architektonický vzhľad. K modernizácii došlo po 25 rokoch, kedy bolo divadlo odovzdané do užívania. Celková suma, ktorá bola vynaložená na modernizáciu exteriéru divadla, presiahla 970 000 eur.